Vítajte priatelia. Vybral som sa po práci na preskum rieky, ale je trošku problém sa cez tie pokryvy dostať. Túto cestu musím vytvoriť. A to tu strašne zarastené pokryvami. Dostať do vody. Google Mapy mi ukázali minútu od auta, ale už sa tu deriem touto pokrývou asi 15-20 minút. Ale už som tu v rieke, snad to bude dobré. Tak fajn. Tak ešte tu sa na konci nepoprviť, aj keď už som, ale dajme tomu, že nemusím byť viac. Tak. A už sme v rieke. Ten prúd je pocitovo dosť silný. A teraz neviem, či ísť proti prúdu alebo po prúde. Vidím prvé malé rybky. A ako pôjdem proti prúdu, pretože tu nie je veľká hĺbka, tak dáme takúto hladinovku a dáme si tmavú nástrahu. Mám tu ani obratuť, takže to musíme spraviť cez rapala úzol. Ten úzol nemám úplne rád, ale vždycky zabudnem, ako sa to viaže. Najprv súčku. Tak. Z nástrahu. Je fakt horúco. Točíme 4 krát a späť do tej súčky. Nastriníme a uťahneme. Si dám aj polarizačky, nech vidím do tej vody lepšie. A snáď sa nám niečo podarí chytiť. Tak. Tu je výjavček a hneď mi spadol. No, neviem, či to bolo vidno, som mal hore kameru. Teraz sa to zamotalo. Tam záber. Myslím, že to bude zaujímavý deň. Tu sa postaneme do tej plytkej časti a takto obhádžeme ešte raz. Zase sa to zamotalo, to nie je možné. Možno to, že to je rotačka na jalce, tak dosť ťažko znáša ten prúd.
ústa alebo niečo. Tak, a je to. Pekný ľavec. Trochu malý, ale silu má. Pustíme. Ideme ďalej. Takže prvá ryba. Miesto vyzerá veľmi sľubne. Dúfam, že nám nejakú rybu dá. Nejakú krajšiu by mohol. To je opäť zaujímavá časť. Samozrejme chceme prechytať tu na túto zatoku. V úvode. Plával za tým malý jalšek, ale mám pocit, že tá nástroj bola na ňo veľká. Nič. Tak, a je tam. Tam ďalší, ale nebude veľký. Opäť jalec. Je divoký. Skúsim aj tu na. Pustiť to popod ten strom v prúde. Tak. Tak, je to pod stromom a teraz to začnem ťahať. Veľmi pomaly. Nič, to nedvihlo. Tak asi sa tu nič nevyprovokovali. A je tam. A to som ani neťahal ešte. Hneď to zobral. Toto miesto chytáme trošku viac a toto je asi najkrajší jalec dnešného dňa. Zatiaľ. A možno taký ako ten prvý. No možno trošku väčší. Ale nie oveľa. Ideme brať do suchej ruky. Pekná rybka. A už je voľná. Každopádne to prehádžem. A ešte sa presuniem tu na ten špic a skúsim to odtam prehádzať. A možno zmeníme aj nástrahu. A bol tam kopanec. A není tam. A tak ako na 3-krát a stále to nevezmeš. To nie je reálne, Pane Bože. Išiel potom si 4-krát a nedobral to. Nepichol sa mu ani jeden háčik. Tak a je tam ďalšia ryba. Aj krásne toto. Je taká rybačka na pohodu.
ďalec. Zavodím si trošku hlbšie. Nechcem už ich brať do podberáku. A to zhruba tá istá veľkosť. Tak. Krásna ryba. Divoká. Tak, môže ísť. Pomaličky ďalej. Prehážeme ešte odtiaľ. Možno by to chcelo aj skúsiť inú nástrahu, ale kým táto takto chytá, tak sa mi to nechce previazovať. Tak, a je tam. Ja už ani neviem, koľká ryba. Dneska krásne ide, táto je menšia. Ale počíta sa. Močíme ruku. Skúsim hodiť tam, jak je ten prúd. Taký vrácak. A je tam. Ja som vedel, že tam budú. To je krása. Ešte rybačka bude asi dosť zaujímavá. Začneme si ruku. Neviem, koľká ryba. A ešte raz to tam skúsime. To vie, čo tam ešte je. Že bol nič. Ešte. Ten prúd je fakt silný. A za tým niečo plave. Dokonca až dvaja, ale už sa otočil. Tak aj tam. Opäť maličký javec. Takáto veľkosť, to je asi bežná. Zvedali, či budeme vedieť pokračovať. Čo potom znova vyštartovalo, nedobral. A hneď po dopade. A je tam. Naša ryba. To je krásna rybačka. To si fakt užijem. Ďalec. Ja ich tu pritiahnem skôr, než sú unavení. Tá rieka viac tlačená do koryta a je tam škube. Tým pádom je toto hlbšie a je tam. Jeden ako druhý.
Takže som malú zmenu. Dal som si tam väčšiu nástrahu, túto hladinovku na bolene. A dúfam, že sa mi podarí niečo väčšie chytiť. Nástraha dobre lieta, ale je ťažká. A vidíme, či spravíme nejaký záber z hladiny. A niečo potom ide. A je tam. Som zvedavý, či bude trošku väčší. Pedialec. No, ja som povedal, že trošku väčší je. Reálne hrubší. A bláznica tiež vie. Krásna ryba. A ešte spravím si taký luxus, že sa schovám do tieňa. Len pohádať z tieňa. To miesto, ktoré idem obhadzovať, je dosť plitké. Ale to neznamená, že sa tam nemôže skrývať nejaká pekná ryba. Niečo potom aj zalovilo. Ale to je asi všetko. Hodíme to znova. A je tam. Je tam opäť. To je krásne toto. Letná rybačka, jak má byť. Pekná ryba. Maličký javček. Teraz pozerám, že aj tam to vyzerá na peknú pličinu. Takže a tu na to až také hlboké nie je, takže ja idem tam. Z takého malého ostrovčeka. A je tam. Nechci mi náhod. Asi dneska najmenší javček. Tá nástraha je dosť veľká oproti nemu. Ale zobrali. To je ten paradox, že človek dá väčšiu nástrahu a chytí najmenšiu rybu dňa. Tie dravce niekedy sú tak agresívne, tak útočné, že ani tá veľkosť nástrahy nepôsobí selektívne. Naviazal gumičku. Asi rieka ma už ďalej nepustí. Je tam príliš hlboko a nechce sa mi to cez ten breh odchádzať. Ideme naspäť na všetky tie hlbšie miesta, prehádžem malou gumičkou. Uvidíme, či sa niečo nachádza hlbšie. Rozpríjemne nezafúkalo, ale to slnko je fakt strašne silné. A je tam. A možno niečo väčšie. Zatiaľ to dosť odovzdá nevzdáva. To je. A nie je to zubač. Rada, podajú sa zubač. To je krása. Tak tento mi spravil radosť, keď nie je veľký. Krásny zubač. Tak ho pekne vrátime. Ukážeme si nástrahu. Takáto malinká gumička. 5 gramová hlava. Tak, čo k dnešku dodať. Ja som na mieste, kde som začal lov. A to znamená vlastne aj koniec lovu. Už nepôjdem dole prúdom. Ale dneska som si zachytal krásne javce, zdravé, z prúdnej rieky. Podaril sa jeden zubač,
čo mám fakt radosť. No a teraz si tu už len tak vegetím, vychutnávam si prírodu. No ale som si zachytal proste. Prvýkrát v Brodiakoch som brodil rieku. Je to nádhera a určite sa tomu budeme venovať aj do budúcna. Takže sa majte, ďakujem za pozretie, že ste vydržali až do konca. No a ešte malý pohľad na tú prírodu okolo. Tu je miesto, tá pneumatika, tady som prišiel a tady aj odídem.